Čo je, Veronka? Nie. Čo je? No, poď sem. No, pšš. Už je dobré. Mama, mamička. No, neplač. Befordul tam a konihára. Ráďuj to tam a pipára. A zas ráďuj to tam voľna. Hoď hamár. Nem íged voľna. Petőfi. Vtipné. Milé, umné. Tak prečo sa majú deti báť? Každá cudzia reč sa zíde. Ale prečo nie aj materinská? A prečo všetko s bytkou? Predali by ste to. Není na zert. Není bekeru. Vy fílesko ste. Neviete poriadne po maďarsky ani po nemecky. Ale kde tu žijeme, pán učiteľ? Toto je predsa Rakúsko-Uhorsko, či nie? Ani dečom nejde maďarčina. Prosím vás, ukázali by ste mi hruštičku. Hrstku. Peď sa dohodneme. Po slovensky, po nemecky, alebo po maďarsky. Alebo rusky. Das ist doch egal. Ja za to nemôžem. Mám také príkazy, že všetko zmaďarizovať. Ale týrať deti je nekresťanské. A neľudské. Bela. Beluška. Nepracuj toľko. Priniesla som ti čokoládu. Bela. Nefaj mu, Cilinko. Aňuka išla kúpiť meso a aj služka je preč. Sme tu sami. Chyť ma za nohu. No, vyššie. Ešte vyššie. Ešte. Ešte. Neboj sa. No. Bela. Veľuška. Otec, preboha vás, prosím, oprobujte pochopiť aj vy mňa. Musím sa stať Maďarom. A chcem sa stať Maďarom. Kvôli kariére. Aj kvôli Ilonke. Budem sa ženiť. Čakáme dieťa. Vaše vnúča. Veľmi s tebou spokojný. Kde sa nám sýpen? Len pokojne. O nič nejde. Vlastne ide o veľa. Vieš, ja som tu v Šoproni vážený občan. A nemôžem si dovoliť vydať svoju jedinú dcéru za Slováka. Tóta. Už som o tom premýšľal. Môj otec je pán Slav. Ja to vnímam modernejšie. Aj pre moju kariéru bude lepšie. Poznám to. Vidí, ja som Slovák. Maťo Múčka zo Zázrivej. Otec, preboha vás prosím. Bože, daj mi silu. Kde som spravil chybu? Čo sa od pánovho stára zatúlali do hriešného sveta? Čo z neho donášajú viac zlého ako dobrého? Čo nemajú vo vážnosti ani našu milovanú uhorskú vrchnosť a broja proti nej? Hej, dôstojný pán, maďarizácia je hriech a zlo. Kostol má slúžiť Bohu a nie podpore zločinu. Akým právom nám nadávate? Tento kostol sme si postavili my. A hľadáme v ňom pokoru. Doteraz nám týrali deti v škole. A odnes to má prejsť aj k oltáru? Nezdá Boh ešte v kostole hreší. Syn môj, čo to má znamenať? Kypús má pravdu. Hýstru! Wir suchen hier heilige Worte.
cirkvi neradovali. Dobre hovoríš. V kostole som pánom ja. Nie. A kto teda? Iba a vždy všemohúci. A vy z neho nerobte madara. Títo chlapi prešli po celom svete. Poznáme svoje práva. Tak je. Ak s tým neprestanete, budeme žiadať iného kňaza. Ja na Turlich. Bizon, bizon. Žiadať iného kňaza. Je OK. Dobre, dobre. O ďalšom budeme hovoriť na fare. Nie. Kto dá peniaze na lavice? Pozrite sa, všetci tu stojíme. A čo bude s krstom nového zvona? Potom, čo sa tu stalo? Kipú zvon krstiť nebude. Dal najviac peňazí. Jeho chyba. Dôstojný pán. Jedina sa vzbúri. Poradia sa s vami. Príde vojsko. Zasiahlo ma, že Lojzo umrel. Neumrel. On iba nepíše. Potreboval by som peniaze. Svoje si dostal. Som váš syn a mám podiel. Aký? Fiškálsky? Dostal si oproti bratom zaplatené štúdia. Veď za to som vám vďačný. Zabudol si, čo si má každý pamätať. Lebo mám slobodnú vôľu. Pridal si sa k tým, čo lámu práve slobodnú vôľu. A tomu ani požehnanie nedáš? Za to, že sa spreneveril národu? Rozhodol som sa slobodne, to vy ste slepí. Ty! Váš najlepší argument, pravda. Mne prečo nebiješ, by mňa? Argument. Vieš, čo robí maďarská vláda so Slovákmi? Nie. Vieš, čo robia s deťmi v škole? Viem. A ty si sudca, či nie? Som. Tak ako sa môžeš pozerať na všetky tie zločiny? Ja tie zločiny nerobím. Pochváleš. Pochválen. Pochválen, pán Ježiš Kristus. Zdá sa, že pán slúžny nepríde. Ale nemôžeme ďalej čakať. Obec si vyvolila pána fabrikanta Juraja Kypúsa. Začneme. To si niekto zodpovie. Ale... Nech teda predstúpi krstný otec z tohto zvona, pán Juraj Kypús. Ja ťa krstím menom svätého Floriána.